Akhenaton Amenhotep IV. Akhenaton bol 10. faraón 18. dynastie a jeho obdobie je charakterizované pokusom o náboženskú reformu. Vládol 17 rokov. Akhenaton sa odklonil od tradičného egyptského politeizmu a zameral sa na uctievanie jediného boha Atona, boha slnka. Vytvoril nový pantón a zrušil uctievanie mnohých iných bohov, čo bolo revolučné a nepopulárne. Akhenaton založil nové hlavné mesto, ktoré nazval Achetaton, dnešná Amarna, na počesť Atona. Mesto bolo strediskom jeho náboženskej reformy. Akhenaton podporoval novú formu umenia, ktorá sa líšila od tradičných egyptských štýlov. Umelci sa začali sústrediť na realistické zobrazenie postav, čo bolo v kontraste s konvenčnými ideálmi. Akhenaton mal viacero manželiek, ale najznámejšia bola Nefertiti, jeho hlavná manželka, ktorá zohrala dôležitú rolu v náboženskej a politickej sfére. Po Akhenatonovej smrti jeho náboženská reforma a mesto Amarna rýchlo upadli. Jeho nástupca Tutanchamon sa vrátil k tradičným bohom a presunul hlavné mesto späť do Tép. Dôvody jeho smrti nie sú celkom jasné, ale niektorí historici naznačujú, že mohol zomrieť na chorobu alebo mohol byť odstránený z politických dôvodov. Akhenaton zostáva kontroverznou postavou vo histórii starovekého Egypta. Jeho pokus o zavedenie monoteizmu prechádzal moneistickým náboženstvám ako judaizmus. Zaujímavosti. Nefertiti. Jej krásu zdôrazňujú aj hlavné sochy, ktoré ju zobrazujú. Nie je jasné, či sa po Akhenatonovej smrti stala vládcom alebo regentkou. Tutanchamon. Jeho nástupca sa plne volá Tutanchaton, ale po príchode k moci zmenil svoje meno na Tutanchamon, aby vyjadril návrat k tradičným bohom. Po Akhenatonovej smrti a páde jeho dynastie sa o jeho vláde zrazu prestalo hovoriť. Niektorí vedci tvrdia, že mohol byť odstránený v politickom boji, iní predpokladajú, že jeho smrť mala náboženské alebo vojenské pozadie.